Ahoj, maličký. A ty si chcela ísť cez priekopu. Budem ho volať Želi a bude patriť iba mne. Bude to môj Želi. Poď sem, Želi. Poď ku mne, malý Želi. No poď. Dory, to je medúza. Zlý Želi. Heš, odplav. Ukáž, pozriem sa ti na to. Nedotýkaj sa toho. Nedotknem sa toho, iba sa pozriem. Hej, ako to, že teba nepoprhlil? Poprhlil. Ibaže ja, nehyb sa. Žijem v Sasanke a na takéto prhlenie som zvyknutý. Poď sem. Nie je to vážne. Budeš v poriadku. Odteraz si dáme pozor. Však už sa toho nebudeme dotýkať. Máme šťastie, že tento bol taký malý. Nehyb sa. Toto je zlé, Dory. Sleduj ma. Boing. Dory! Boing. Nechytíš ma. Boing. Neskáčim po hlavách, oni ťa... Boing. Nepoprhlia. Boing. Hlavy ťa nepoprhlia, tak je za to. sebou, dokážeš to? Dory, dobre ma počúvaj, mám nápad. Zahráme sa. Hru. Vážne? Áno. Milujem hry, vyber si Dobre, mňa. počúvaj. Kto rýchlejšie preskáče cez medúzové pole, vyhrá. Dobre, Ešte pravidlá. dobre. Nedotýkať sa chápadiel. Iba hlav. Čo si o chápadlách? Dobre, na značku pozor. Nie, počkaj, niečo si o chápadlách. Všetko je to o nich. Stoj, Dory. Musíš byť rýchlejší, ak chceš vyhrať. Dory. Boing. Počkaj chvíľu. Utekáme. Hrobárovi z lopaty. Veru tak. A pritom sa zabávame. Zvládnem to. Len opatrne. Áno, a nerozplať sa, keď vyhrám. Oho, to si nemyslím. Vzdaj sa, starček. Evolúciu neporazíš. Som zrodená pre rýchlosť. Rád by som vedel, Dory, či si hladná. Hladná? Áno, lebo o chvíľu sa nahltáš mojich bublín. Skočím vľavo, vpravo, späť a dopredu. Víťazi klaunočkatý! Juhu! Zvládli sme to, sme dobrí! Dory? O nie. Dory! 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 Som diskvalifikovaná. Nie, si veľmi dobrá. V skutočnosti vyhrávaš, ale nesmieš zaspať. Kde býva P. Sherman? P. Sherman. Wallaby, Sydney. To je ono! Wallaby. Nesmí! Nesmieš spať! Nesmiem. P. Sherman. Nesmiem zaspať. Wallaby Way. Nezaspí. 40. Zobuď sa.